Nakoľko si trúfaš zadržať dých? Fúha, čo ja viem, 40. Dobre, nevadí, každopádne 1 sekunda 1 euro. Ak si členom Mobifoxu je to dvojnásobok, takže musíš sa fakt, že poriadne nadýchnuť, OK? Si ready? Môžem. Dobre. 3, 4, Ari, poď. Uj. Dobre, počkaj, dobre, stopujeme. 41 sekúnd. 1, si členom Mobifoxu, máš aplikáciu? Samozrejme, máme všetko. Ukáž prosím ťa tu náš chlapcovi do kamery. 31x2 je 82 a my ideme nakupovať. Kam ideme? Fú, môžeme pozrieť pik. To je fakt na druhej strane toho nákupného centra, kámo. Ale dobre. Trochu sa prejdeme. Super. Tak poďme na to. Dobre, už sa nachádzame pred Peek & Kloppenburg. Peek & Kloppenburg. Koľko za to není akože zlá. Ja som skoro asi takúto hnedu vynosil, že... OK. To je dobre. Koľko za to ti ide? Parádne. Nepotogenicky strašne. No však to je na video, to je pohode. No dobre, tak ideme zaplatiť. Ponožky, mikina, poďme na to. Dobre, nakúpené máme taký skromnejší nákup, ale aspoň, však čo, máš mikinu, ponožky, tak ti aspoň nebude zima, ne? Ale dobre, spokojný som, ďakujem pekne. Ešte niečo, čo by som chcel povedať? Pozdravujem mamu. A ak chcete byť na budúce v ďalšom videu, tak mi dajte vedieť a možno si vás vyberiem a poďme nakúpiť. Tak, čau, ahojte. Čau, mama.